Ja by som sa ťa v prvom rade chcel opýtať na to, že ako si sa vlastne ty dostal k tomuto všetkému pred tými 20 rokmi, ako si mi spomínal, keď sme sa rozprávali. Stano Poživenec. Je to podcast, ktorý dúfam, že mnohých z vás poteší, pretože bude to veľmi zaujímavé rozprávanie. Stano je oduševnený motorkar s veľkým M žije tým dlhé roky, konkrétne nejakých 20 rokov, je tomu, čo závodí Drag Race veľmi úspešne, stavia si svoje motorky sám, pozná ich dokonale a za každým, keď sa rozprávam s Dostanom, či už keď sme boli spolu alebo keď sme telefonovali, tak ja ho počúvam s otvorenými ústami a ani neviem, čo sa mám opýtať, pretože on keď spustí, tak ide proste ide, on vie o čom rozpráva má to odžité, má to odjazdené, odrobené a verím tomu, že sa vám tento podcast mnohým bude páčiť teraz v sobotu 15. apríla štartujú štartuje sezóna a závody v Maďarsku v popise sa dozviete viac o čo sa presne jedná a stano tam bude štartovať tiež pokiaľ to počasie dovolí. Takže verím, že sa vám tu bude páčiť. Ak áno, kľudne dajte like, koment alebo to prezdielajte alebo mi napíšte na Instagrame do správy, že či by ste mali záujem o podobné takéto podcasty, alebo či to mám striať na kratšie, na časti, keď to je pre vás príliš dlhé. Nemám s tým problém, seknem to. Môžeme to spraviť ako teda novely. Užite si to. čo som ti hovoril pred chvíľou, kým nás neprerušil telefón, že bavili sme sa síce hodinu o všetkom možnom, o technických záležitostiach, a ohľadne týchto motoriek, ktoré tu máš vyložené, rozložené, rozobraté, poskladané. A všetky varianty. Všetky varianty, áno. Tri rôzne motorky v troch rôznych štádiách. Tak, ja by som sa ťa v prvom rade chcel opýtať na to, že ako si sa vlastne ty dostal k tomuto všetkému pred tými 20 rokmi, ako si mi spomínal, keď sme sa rozprávali. Uh, teraz úplne k prvej motorke alebo úplne, k prvému motorizovanému vozidlu alebo k tomuto športu. Uh, k tomuto športu sa dostaneme, uh -huh. ale úplne k prvej motorke. Už si mi prezradil, že to nebola pionierka, ako ano. pri všetkých ostatných podcastoch, ktoré som doteraz robil. Každý mňa, áno, mňa to pionierka. bola babeta. A ešte stará jednorýchlostná. Neviem, či sa vtedy vôbec vyrábali, myslím si, že ešte nie. A mal som 12 rokov, takže to bolo moje prvé jazdenie na Babete, čo otec mi požičal Babetu. Občas ma na nej previezol, občas mi pustil volant, aby som sa ja to vyskúšal. A potom jedného dňa mi hovoril, že mi vymení, ja som mal bicykel, favorit, a že mi vymení bicykel za Babetu, že on potrebuje sa trošku hýbať, že mu sa nechce stále na tom sedieť a voziť a že do práce bude chodiť na mojom bicykli a ja sa môžem moziť na jeho Babete. Tak sme si to vymenili a prakticky ja už som po biskupických uliciach lietal na Bobete už od 12 rokov. Plus, mínus. A už Prakticky. vtedy si rozmýšľal nad tým, že by to chcelo viac koní a že by to chcelo No vtedy, posúvať, vtedy mi to alebo... stačilo. Vtedy ja neviem, tá chodila 30, 35. A jazdil som to samozrejme bez vodického preukazu, takže 15 prvá vec, čo som riešil, tak bol vodický preukaz. A potom v 16 alebo 15 16 mi otec kúpil Simpson. A s tým som vydržal do 18 Samozrejme, tá prvá babeta už bola upravená, dal som sa na ňu smerovky, som sa na ňu spravil, dvojsedadlovú som uspravil, spravil, takže z pioniera som tam niečo mal, to bolo to sedadlo. Okay. Takže som mal dvojsedadlovú babetu, aby som sa s niekým aj mohol odviesť. A to malo taký výkon, že to ťa odvieslo? No, to musel som, malo to tie pedále, ktorým som to <laughs> okay, rozpedaloval, jasné. tak sme sa rozbehli a už keď to išlo, tak už to, rýchlosť rýchlo a už to s nami išlo. Takže okay, jasne. ako chalani, kamaráti, sme sa takto vozili a sme sa zabávali. Okay. A... Potom prišiel ten teda Simpson do 18 a otec uprednostnil radšej auto, že bezpečnejšie a tak ďalej, takže už predtým, ako som mal tých 18, tak mi radšej ma púšťal, že zober si auto, keď sa chceš dokúpať, ak by som mali na motorke, takže okay, jasné. on bol proti tomu, aby som sa vôbec s týmito motorkami nezaoberal. Mal som už dve. A potom Simpsone nasledovalo čo? Našlo nasledovalo auto. auto. Ja už keď som navrhoval otcovi, teda, že už som mal od 17 rokov, v tom čase už bola možná motorka nad 50, ja viem, že tri, u nás bola 350 plus plus e, MZT to je ten istý výrobca, IFA čo robil, Simpson robil MZT to boli 125 a 150 -ky. tak som chcel tú 150 že tá predsa už bola rýchlejšia, silnejšia, tak to ani počuť, u nás doma to bolo úplne, že hneď oheň na streche, keď som spomenul silnejšiu motorku tak on ma radšej tlačil do toho auta. Takže mm -hmm. už keď som tých 16, 17, tak nechával ma jazdiť s autom, že aj sám som chodieval, keď som začal mm -hmm. niekde našu trojku, tak mi nechal auto, okay. sa odviesť. Tak ma vždy lákal sa k tomu autu, aby som na tie motorky zabudol. Mm -hmm. No a tak motorky sa pod motorku som predal, lebo už som mal vodický na auto. Ale tie motorky stále tak u mňa nejako inklinovali, že by som mal radšej k tej motorke aj len tak previesť ako hobby a tak ďalej, tak bolo 22 rokov som alebo tak nejak, 23, neviem, tak som si kúpil prvú motorku, že vyskúšam, že po tých rokoch, však prešlo pár rokov, či ma to vôbec bude baviť, či ma to osloví, tak som si kúpil lacnú Kawasaki GPZ 500, v takom dosť zlom stave, trošku som si ju porobil, nejaké veci, čo bolo treba, a som sa vozil a bolo to super vozenie, a hovorím, pú, tak to je paráda tak sa so to vo mne všetko tak ožilo zase k tým motorkám. No a potom som si hneď kúpil upravenú 900 Hondu RR od jedného Košičana, ktorý mal kompletne v karbonových kapotážach, ešte aj karbonovú nádrž mal. Tak ja som to k tomu, že to bol taký veľmi výkonný horský bicykel. Bolo to lahúčke a veľmi silné. Okay. A to, že to bolo karburátor motorka, tak to fakt bolo veľmi silné. A veľmi dobrú ergonomiu mala tá motorka, že na ten váha výkon, lebo tak vtedy tie motorky boli 140-150 konňové takéto, čo sa blížili k tisíckam. Ale ten podvozok a ten výkon, ako to tak dobre sa na tom jazdilo, že fakt som to prirovnal k tomu, že to bolo veľmi vrtné, obratné a výkonný horský bicykel som tomu. A ty pridlal. si spomínal, že si jazdil na okruhu. S touto motorkou si išiel Nie, na okruh? Áno, s touto, s touto 900 už som sa dostal aj na okruh. Ale bolo to len také, že som sa s tým tak oboznával. Ja som tedy tiež veľa pracoval, Robil som tak, že aj do práce aj brigády, aby som všetky uživil, tieto všetky svoje hobby, veci a tak ďalej. A niečo aj odložil, ušetril. Lebo nebol som tak z tých, že zarobím a všetko miniem. Mm, takže ja jasná. som s tým, že niečo aj odložiť by trebalo. Na neskôr. Však predsa len už človek má 18, 19, 20, 23 som mal vtedy. A už trebalo, že aj sa osamostatniť, že nejaké bývanie, prípadne by došla rodina a tak ďalej. A, a z nulou sa to ťažko začína, tieto veci, takže... Je to potom takže som si kľaňaži, aj priebežne odkladal, takže v rámci svojich finančných možností som sa zabával aj s týmto. na tým, že keď veľa pracuješ, máš málo času na tieto veci, tak napríklad som si kúpil, že kúpim si prvé sliky, že pôjdem na okruh. Už teraz viem, že je nezmysel so slikmi ísť na okruh, lebo sliky potrebujú iný jazdecký štýl, potrebujú inú teplotu, aby fungovali. Takže klasické normálne, klasické homologizované pneumatiky čo sa dneska vyrábajú úplne s kľudom, takto začiatočnícky sa ísť bol na okruh úplne bohate stačí. Takže som si kúpil prvé sliky, stali veľmi veľa peňazí a kým som dostal na okruh, tak som ich ani nepoužil, lebo už boli tak staré, že som ich mohol vyhodiť. Takže, to <laughs> takže aj takto sa mi, to sa mi stalo. Takže. No a potom okruhu a si potom, smeroval... Po tom okruhu som mal túto 900-ku, som mal dosť dlho, som ju mal, lebo to bola výborná motorka. A Jeden z námi potreboval, začal predávať dom, tiež jazdil okruhy a mal okruhovú motorku, ale už mal, to bola prvá Gejzera tisícka, neviem, bola jedna z prvých vôbec predaná na Slovensku, a mal ju v laminátoch a už ju mal upravenú, už tam mal výfuk z vody, filter, power commander, takže bola trošku doladená a jazdil s tým okruhy. A predával dom, potreboval peniaze, tak to potreboval súrne predať. Tak mi spravil dobrú cenu, tak ja som niečo našetrené mal, keďže som si šetril. Tak keď som... Že, keďže si sa ja chystal na to, že, že bude rodina, asi si odkladal, tak si si kúpil oh, motorku. A, tak ja som už nebral no, no. ako investícia. Kúpiš motorku, pojazdíš, pojazdíš, aj keď niečo stratíš, ale stále v tom máš nejaké peniaze, ktoré sa ti môžu vrátiť s ďalším predajom. Takže bral som to čiastne trošku aj, aj týmto smerom. Uh -huh. Takže 900 som predal, kúpil som si... A vtedy som sa nejakým spôsobom dozvedel niekde z nejakého letáku, z reklamy, už neviem, z nejakého časopisu motoristického. Majstrostva Slovenska šprintov motocyklov. Ja som už chodeval aj na zrazy s motorkami, aj s tou 900, aj s tou 1000 nejaký zraz som absolvoval. Tam sa stretli s kamarátmi, so známymi, pobavili sme sa a tak ďalej. A došlo k tomu teda, aj tam boli tiež nejaké tieto zrazové šprinty, tak mám silnú motorku, je, tak vyskúšam, tak sme sa vozili. Tedy to bolo také všelijaké to len zoznamovanie a dostal som sa teda k tomu, že boli majstrovstvá Slovenskej republiky v šprintoch, to bolo letisko Hričov pri Žiline. Mm -hmm. No tak som sa tam na motorku, som sa tam odviezť a preteky som vyhral. A to bol ten prvý začiatok, vlastne ten impuls, že som došiel na šprinty s tou silnou motorkou a tie šprinty som vyhral. Tedy som išiel, myslím, že tam bola tá kategória 1000, už neviem, sa ne, nepamätám presne vtedy, ak boli rozdelené kategórie, bolo 4 alebo 5 kategórií, tak tú svoju kategóriu som vyhral to bola sobota a na druhý deň to boli vtedy tie klasické víkendy, sobota, nedela na babe. Takže na takú sa podľa názory, sme na babu, sme sa povozili, pobavili a, a na druhý deň to isté bola sobota, nedela. <hý> Takže sobotu som absolvoval ten, ten šprint. Odmerali mi tam nejaký čas, ale tie časomiery boli v tom čase na slovenské šprinty. Tam nebolo dôležité odjazdiť presných 400 metrov, ale urobil sa plus minus, to bolo 380 metrov, 390, 400 metrov. Lebo každý mal rovnaké podmienky v ten deň a nebolo potrebné to presne nakalibrovať aj tie, tie dráhy a tak ďalej. Mhm. Takže urobili sa šprinty. Bolo to viac menej v môjom podnímaní už teraz také amatérske, aj keď to boli majstrovstvá Slovenska, lebo bola tam iba jednoduchá klasická časomiera, odmerala sa štart-stop a štart-cieľ a porovnali sa časy mhm. a kto mal najlepší čas vyhral. Okay. Ale boli to časy, ktoré sa dali porovnávať s ďalším pretekom, lebo ten, tá vzdialenosť nemusela byť identická, nebola tá istá drahá mm, a tak ďalej. No, takže na druhý deň, nedelu som sa dostal na Peznickú babu, nož som tam som sa s kamarátmi tam a sme sa bavili, že čo kde, jak prebiehal včerajší deň. A on, tak ja som bol Lášprintov a bol som v tom Hričovej a vyhral som prvé miesto a jednej Chalán. Poznal som iba tak čiastočne z videnia, ešte sme sa tak veľmi ne dobre nepoznali, a pýtal sa ma, že aký som urobil čas tak som povedal čas, ktorý sa nepamätám, to bolo nejakých 9,6 sekundy a on pozeral na mňa, že fíj, ho, taký dobrý čas si spravil, že to by si s týmto časom v Maďarsku vyhral. A to ma hneď ma to tak zaujalo, že v Maďarsku a kde v Maďarsku, tak som sa dal dokopy s týmto chalanom a on už nejaký čas chodil do Maďarska jazdiť tieto preteky. A on mal vtedy, áno, vtedy mal ešte 1100 Kawasaki ZZR-ku. A s týmto on začínal šprinty v Maďarsku. Slovensko nejazdil, ale jazdil v Maďarsku. Tak som sa snínal dohromady, došiel som do Maďarska a som skončil medzi poslednými okay. v tej mojej kategórii. A časy sa absolútne nezadovali s tými, čo som jazdil v tom hričovej, lebo tam už bola homologizovaná časomiera, ktorá vlastne ja bolo presne, ten, ten štandard presne... štandard bol niekde úplne áno, štandard bol niekde úplne iný. Maďarsku mm -hmm. boli, tak, tam som pochopil a zistil, že Maďari sú 20 rokov pred nami v tomto športe a tak som obkúkaval u Maďarov teda, že čo ako majú motorky porobené, lebo tam som videl aj tie štarty, že to, keď som videl, ako vyštartoval, to je ja, by ho niekto natiahol z praku, ho vystrelil. Také štarty robili, oni. no, tak to není len tak. Okay. Tak som videl, že poznižované podvozky, upravené a tak ďalej. No a tak to. Tak som začal odpozorovaním u Maďarov, aké majú úpravy na motorkách a som si ich začal robiť ja doma sám a, a začal jazdiť Maďarsko. Začal si jazdiť Maďarsko. A kedy si prešiel na Hayabusu? Lebo vidím, že máš tu tri. A ako sme sa už bavili predtým, než by sme spustili kamery, tak 20 rokov sa venuješ tomuto športu? Ešte keď sa vrátim k tomuto Maďarsku, že keď som kúpil tú gejzeru, tak to môžem rátať, že to bol tak rok asi 2000-2002, tam niekde. Tom, neviem, to by som musel pozerať niekde do, do papierov a do tých časov a, uh -huh. a tak ďalej. No ale začal som upravovať tú motorku a tak ďalej a túto tisícku, vlastne s tou som urobil, som sa prvý prvý v Maďarsku dostal po 10 sekúnd so sériovou streetovou tisíckou, takže som už tam začal robiť nové rekordy ako Maďarsku. OK. Počkaj, sériovou, to znamená, že ešte nebola vtedy upravená? Bola upravená, ale to bolo takto. séria motorka s minimálnymi úpravami. Čiže okay. je výfuk z vody, je nejaké drobnosti a tak ďalej. Jasné. Lebo čo sa týka týchto Hayabus, tak tam už tie úpravy sú, už sú prakticky, no nemajú hranic, ako keby, viac menej. Táto kategória, čo teraz jazdím aktuálne, je v v európskych meritkách je to kategória Super Street, to znamená, že motocykel musí vychádzať zo sériovej výroby. Mm -hmm. Niektoré veci sú tam, čo musia ostať, aj zhľad motorky musí sa podobať na tú sériovú motorku, okay. ale sú tam, dá sa povedať, takmer neobmedzené úpravy. Čo sa týka výkonu motora, piestov, valcov, hlavy, bačky, turbo, akékoľvek. Takže tam už elektronika akákoľvek, strekovače. Čo len, čo si vymyslíš týchto vecí? Okay, tak... Čiže v základe je, aby to malo dve kolesa, aby to malo kapotáž ako motorka, ale ano. všetko ostatné je. Plus uh, musí vedovenčo. byť uh, rázvor, je ohraničený, téme 1730 mm a zadná pneumatika musí byť so vzorkom uh -huh. homologizovaná, ale už sú výrobcovia, čo vyrábajú tieto pneumatiky len na tento šport. Má to homologizáciu, má to vzorku a je to len pre tento šport. No a keď sa bavíme o tom, že začal si robiť nejaké prvé úpravy, a bavili sme sa o tom, že tá motorka, ktorá je za tebou, má 600 koní. Áno. Aktuálne. Aktuálne. A koľko ti trvalo, kým si prešiel od tej sériovej motorky po takúto aktuálnu 600 koňovú? No tak dnešnú? tento vývoj mne trval. S tým, že motorku som už zobral, s tým, že podvozok už na nebol spravený, uh -huh. ja už som ho doupravoval. Potom, čo nasledovalo s narastajúcim výkonom, ti narastajú potom ďalšie problémy a povedia, že začne sa to dvíhať na zadné, je to moc vysoké. Takže základ bol dobrý tejto motorky, aktuálne. Neviem ani, aký mala ktorý výkon, lebo ja už keď som mu zobral tú motorku, prechádzala čiastočnou rekonštrukciou tá motorka, že sa obnovala silnejšie turbo, iná elektronika. Chalán, čo to začal robiť, z nejakých dôvodov tú motorku potom prestal robiť a potrebovali ju predať podľa všetkoho z finančných dôvodov, tak som ho odkúpil a pokračoval som vlastne v tom, ale už som si išiel svojou cestou, že elektroniku, čo chcel on použiť, tak ja som si použil svoju. Turbo som tam nechal to pôvodné, čo tam on mal predtým. Preskladal som si podľa seba motor a táto dekonštrukcia mi trvala tejto motorky, kým som ho vôbec spustil na drahu asi 2 roky. Aj finančne, aj časové, tam boli predlženia. Okay. Čiže Dva roky tá motorka stála v garáži? Približne, fakt to, nemám to zaznamenané kým... ale tak zhruba odhadujem, že dva roky, okay. kým som ju prvýkrát naštartoval a zobral na drahu. Uh -huh, Jasné. A možno si toto video pozrie aj tvoja manželka, čiže ak chceš, môžeš odpovedať, aj nechceš, nemusíš. Ale finančne, koľko stojí v tej motorke tam už zakopaných? To ani sám neviem. To vážne, to vážne, smrteľne vážne hovorím, že sám neviem. Taký zhruba, taký odhad mám, ale je to šialené, šialená slova. <laughs> na to niek niekto, povie, že je to motorka a že koľko cestou preteče peňazí, tak to je, to je fakt šialené. Ono je to aj preto, že, že, niečo si kúpiš na tú motorku a potom zistíš, že to nefunguje. Tak si kúpi, mm. musíš kúpiť niečo iné. No ty si mi to ukazoval, že proste je kopec náhradných dielov a, a všeličoho možného všade, kde sa človek pozrie. Tak ako náš ten spoločný známy, ktorý ma sem posielal za tebou, mi povedal, že tu by sa dala poskladať minimálne ďalšie dve motorky a neviem koľko blokov. No diely mám, diely mám tak, že na tri alebo 4 motory. Že tento motor, keď sa rozbije a rozseká, tak mám hneď všetky veci na to, že hneď ho môžem poskladať. To znamená, keby bol čas, povedzme, piatok rozbije motor, tak v pondelok znova môžem jazdiť. No a to je asi dosť podstatné, keďže predtým, keď sme sa bavili, tak si vravel, že veľakrát sa stáva, že nejaké technické problémy. Lebo mám taký pocit z toho, čo sme sa rozprávali, že pri tomto športe je to o tom, že ideš na ten závod, buď vyjde, alebo nesieš domov kopu šrotu, viac ano, menej, aj také sa ustalo, hej. A začínaš od znova. Áno, to som mal, no našťastie, tieto motorky sú veľmi podobné. Rozdiel v týchto dvoch motorkách je ten, že tak tá je silnejšia, výkonnejšia, tá je na penetrované dráhy a má iný podvozok. Uh -huh. Táto má ináč postavené ťažisko, to by som povedal tak, že máš predné zadné koleso a jak je postavený motor medzi tými kolesami. No táto motorka má ten motor postavený viac k zadnému kolesu, uh -huh. to znamená, že väčšia váha a väčší prítlak mám na to zadné koleso, lenže mám ľahší predok, takže ona, ona sa áno, má tendenciu, že tá motorka pri tom výkone sa zdvíha na zadné. Uh -huh preto tak, nemá taký výkon, není tak silná. No na tieto motorke zatiaľ sme namerali 450 koní. To bola ešte vtedy doba, keď som kombinoval turbo s nitrom. Mm -hmm. Alebo medzi turbami, medzi tým motorkami, je tu je strašne maličké turbo a tam je zase už dostatočne veľké turbo. A to malé turbo už v tých otáčkach mi nestačilo, nestačilo, nestačilo zásobovať vzduchom ten motor, tak som to s tým nitrom. Ja keď som počul slovičko Nitro, ty kokos, v tom momente som si predstavil Fast and Furious. Áno, to je presne to. Je presne to. Áno, to, je presne to. A bol raz jeden film, kde som tiež videl motorky, kde boli s Nitrom a ja som si myslel, že to je science fiction proste. Nie, nie, nie. To normálne to funguje, naozaj to funguje a to keď pustíš ten vzduch, tak to je kopanec, tá motorka normálne vystrelí. Turbo má turbo nárast výkonu taký plynulejší. Uh -huh. Jak začne sa rostača to turbo, začne fúkať ten vzduch, takže jak sa rostača to turbo a plní ten motor, tak to prakto pekne stúpa. Ale ty ten vzduch pustíš do toho to nie to je to čistý vzduch, ale je to prakticky je to no N2O, to je dusík kyslík. Uh -huh. No a on znásobuje vlastne pri tom teplote, on sa rozloží a znásobuje vlastne ešte svoj kyslík, obsah kyslíku. To znamená, že no, čo potrebuje dostať do motora? Čo najviac kyslíku. Aby si podporil horenie, čím viac kyslíku dostaneš, k tomu kyslíku dostatočné množstvo paliva, tým pádom máš výbušnú zmes a čím viac tej zmesi do toho motora dostaneš, tým z toho dosiahneš vyšší výkon. Mhm. Takže preto sa to najjednoduchšie a najrychlejšie ako dostaneš ten vzduch do motora cez tento nitrák, sa tomu hovorí. Niekto hovorí rajčák, hovorí rajčák, rajský <laughs> okay. plyn. To oni to volajú rajčák, u nás to volá nitrák. V skratení ako nitro, takže tam pustíš to nitro, ale to nitro tam fúkneš pod určitým tlakom, ono tam vletí a v tej momente je okamžitý nárast výkonu. Mm -hmm. Takže keby si si pozrel graf, že meráš to na brzde, tak turbo ti spraví takto, že nastúpa turbo a spraví ti takto pekne krivku, ale dojde nitrák a to normálne to vyletí a hore, že to je okamžitý nárast výkonu. Okay. Tak preto je to, má aj taký ten kopanec, taký ten efekt toho, že... A zabudli sme na úplne tieto... základnú vec, predtým, než by sme začali tieto motorky rozoberať, že prečo vlastne Suzuki Hayabusa? Suzuki Hayabusa je v tomto športe najpopulárnejšia ale má, už v základe má veľmi silný motor, že napríklad ten blok motora není absolútne nejak upravený. Uh -huh. A znesie ten výkon. Jediné na tom motore, čo je, tak je zoskurtkovanie tých blokov motora je s pevnostnými štiftami. Aj v samotnej hlavy, aj v klukovej skrine. A celý blok motora je absolútne bez zásahu sériový. OK. Takisto klukový hriadel, aj ložiska. Sú sériové, sú suzukácké ložiska. Aj na ojnici, aj na kluke. Lebo ja keď som bol v Trenčíne, sa, sa tam pozrieť, na ten Drag Race, tak uh, Hayabusa tam boli, ja neviem, tri som tam tuším videl. ale videl som kopec ďalších iných motoriek a keď baví, že toto je to najlepšie na tento šport, čo môže byť, tak ma prekvapuje, že ich tam nebolo viac. Keď bereš sériový motor, alebo sériový motocykel, tak Suzuki robí veľmi dobré motorky, ako celý japonský štvoritok, štvorlistok by som povedal, čo sa týka Honda, Suzuki, Kawasaki, Yamaha. Ale veľmi používaná, najpôženejšia je Suzuki. Suzuki plus Kawasaki, no, by som povedal. Tá Honda pomenej, lebo čo sa týka váha-výkonu, tak tá Honda s tým výkonom zaostáva. Mhm. Tá je zase tak viac na spolahlivosť. OK. V takom komerčnom tom ponímaní. Táto Hayabusa je silná, ťažká, robustná, to znamená, že v sériovej výrobe váha-výkon je trošku ťažká na tento šport. Ale dostajú dostatočný výkon, takže sú aj kategórie, kde jazdia len Hayabusy, dá sa povedať, a dobiehajú tie tisícky. Mhm. A tá za tisícka je veľký výkon a malá váha. Takže preto, keď si pozeral na týchto pretekoch, že bolo možno viacej tých tisícek, ako v týchto 1300 mm. Ale čo sa týka v základe, a ten motor je tak dobre a tak silný, masívny a dobre postavený, že na ňom môžeš robiť naozaj veľa, veľa týchto úprav a ten motor naozaj veľa, veľa vydrží. Aj prevodovka. Tá prevodovka, v obidvoch týchto motorkách mám prevodovku absolútne serivu bez akéhokoľvek zásahu. OK a tá prevodovka naozaj prevodovku v tejto motorke. No teraz mám problémy s radením, musím to rozobrať, ale to prevodovku bez akéhokoľvek zásahu som ujazol 3 sezóny. Čiže ak... A nemusel som ani nič meniť, opravovať. Dajme tomu, že to pozrá niekto, toto video, kto sa o tento šport zaujíma alebo ho to fascinuje, videl to niekde a chcel by si to vyskúšať. Dajme tomu, má dostatok peňazí a kúpi si Hajabusu. Vravíš, že prevodovka je pôvodná, blok motora je pôvodný. Čiže logicky taký laik si bude myslieť, že OK, kúpim si túto motorku, sadnem na ňu a budem vyhrávať. Tak ako ty v tej tom hričovej prvýkrát, kým si nešiel teda do Maďarska. Ale na to, aby ten človek s tou motorkou mohol aj vyhrať, alebo aspoň sa blížiť k tomu, že bude tam tá šanca, že vyhrá, hej, čo musí na tej motorke spraviť za úpravu ako, ako prvú? Spomínal si podvozok, že znižovanie, neviem, čo to, čo tam bolo. Čo no. si zistil, že... V prvom rade, treba si naštúvať pravidlá, že ktorú kategóriu by chcel jazdiť, alebo aké časy by chcel jazdiť. A podľa toho musím si naštúvať pravidlá v danej kategórii, že čo je dovolené a neni dovolené uh -huh. v týchto úpravách. Už prešli teraz, sa inovujú tieto pravidlá, takže pred 10 rokmi to bolo zase niekde inde, ak je to teraz. Ale už po tieto kategórie jazdia tí chlapci už dlhé roky. Takže už sú aj vyjazdení. A keď chce niekto začať s týmto, tak chvíľku mu bude trvať, kým začne vyhrávať. Není to, že hneď. Aj keby si spravil motorku a tak alebo dostaneš, alebo si kúpiš už hotovú motorku od nejakého bývalého závodníka, že jazdil a chce s tým skončiť, kúpi si od neho motorku, tak ja som potreboval napríklad na opätovné vrátenie k tomu, lebo ja som v tým 2001, 2002, 2003 tam niekde som skončil, v 2004 som sa odviezol už iba tak veľmi sporadicky, možno jedenkrát, dvakrát do roka, ale začal som v 2005, 2006, začal som stavať dom, takže tam to muselo ísť úplne bokom, takže sa vôbec som nejazdil. Potom nakoniec som motorku aj predal a keď som sa zase nejak finančne dal trošku do poriadku, tak v 2008 som našetril nejaké peniaze, som si znova kúpil motorku. Takže potom ja som to vlastne reštartoval v 2009, lebo na konci roku 2008 som si kúpil Gazeru 1000 K8, čiže 2008. A v 2009 som už začal upravovať, ja som začal chudnúť, takže v 2009 som ja schudol za v priebehu tej jednej sezóny 20 kg. Lebo najlepší tuning na takúto seriu motorku je schudnúť. No, ja takže či dáš či... dole váhu, z motorky odmontovať, čo tam nemusí byť. A čo nevyžadujú pravidlá, lebo napríklad v niektorých kategóriách, keď jazíš túto sériovú motorku, tak sú v niektorých kategóriách musíš mať svetlá, napríklad prednázané svetlo. Smerovky nemusíš mať, zrkadlá nemusíš mať, ale svetlá musíš mať. Mm -hmm. musia, musia byť. Takže to bol taký ten reštartom 2009, tohto, tohto celého. No a mne trvalo jednu sezónu, aby som sa znova naučil tie štarty. Pri tomto športe najdôležitejší je štart, pohnúť sa z miesta a prvý prvá Okrem reakčného času, to je že a za ako rýchlo sa ty pohneš na tú zelenú, to sa prv, mera prvý čas, to je reakčný čas a hneď druhý čas za tým nasleduje. my tomu hovoríme ľudový výskok. Uh -huh. To znamená, že ako ty rýchlo vieš prejsť uh, 60 stôp, uh, v našich meritkách je to 18,3 metra. Uh -huh. A to je prvý časť, čo sa meria a toto je pri tomto športe najdôležitejšie. Hlavne pri tých slabších stredových motorkách. Už keď máš takúto silnú motorku a ten štart sa ti moc nepodarí a máš tam rozdiel na jednu desatinu, ešte to čiastočne s tým výkonom vieš dobehnúť. Okay. Ale pri tej servej motorke, kde tie výkony sú veľmi, veľmi podobné, aj tie váhy, aj tých jacov, tak dobre tam sa bavíme nejakých možno 10-15 kg. Keď už je niekto veľmi ťažký, tak už má veľký handicap. Mm -hmm. Ale najdôležitejšie v týchto servých motorkách je ten štart, ten výskok. To je tých 18 metrov. A to je práca s plynom a so spojkou. To sa, niekto sa to nevie naučiť za 2 roky, za 3, za 4, mi to trvalo 1 rok, jednu celú sezónu, kým som sa, sa naučil naozaj robiť dobré štarty. A je na to nejaký spôsob, ako si to natrénovať? Alebo nie, no, ne, niekde to... na opuštenú cestu a si dá to trénuješ. sa, Dá sa to aj takto spraviť, že, ale to je stále len o pocite. Mm -hmm. Hej, že povieš si, že to bol perfektný štart. Jasne. Ale, ale nevieš. A potom prídeš na... Ale prídeš na potom a dostaneš že... ten time slip, to je listoček s časomiery a tam má všetky časy a rýchlosti. Merajú sa, niekde sa merajú dva úseky, niekde 3 úseky. Niekde sa merá 200 m 400 metrov. Niekde sa merá aj 300 metrov, to je aj 1000 Takže tam máš tiež časy a rýchlosti a ty si vieš povedať, porovnať, že či bol dobrý ten štart, alebo nebol dobrý. Mm -hmm. To je najideálnejšie. Urobíš štart a máš to hneď, a za taký a taký čas si ho spravil. A čo tiež stále nestále dopredu? Lebo keď sme sa predtým o tom rozprávali, hore-dole sme chodili a ukazoval si mi rôzne veci, ku ktorým verím tomu, že sa ešte dostaneme, možno v ďalšom videu, ale mám s teba taký pocit, že proste... No ja už... U teba ja už... To, nemá, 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 konca, nemá, nemá nejaké hranice, lebo si vravel, že najprv bolo to, že dosiahnuť takýto čas, potom, že aspoň nech má toľko a toľko koní, ale keď sme sa bavili, tak si vravel, že ale je tam potenciál, aby ale. to malo ešte viac. To je, že už niekedy ma to bavilo, že idem na preteky, vyhrám, doniesem prvé miesto a tak ďalej. Potom som došiel s pretekom a čo, zase si vyhral? Áno, zase som vyhral. Takže už to, <laughs> to už bolo také no, už nie tak zaujímavé ako potom prekonávanie samého seba. Uh -huh. Takže mám motorku, ktorú som doskladal, doladil, upravil. Tie úpravy prebiehajú neustále. To znamená vývoj tejto motorky, kým sa dostala sem. Ešte stále som nie na konci, by som povedal, že ešte stále mám niečo v šuflíku odložené pre tú motorku, čo tam môžem nasadí do tej motorky, len to má tiež určitý, určitý priebeh, že musíš spraviť motor, aby dobre fungoval, potom musíš, aby spojka dobre fungovala, potom ten podvozok, aby s tým celým fungoval, takže to sú také určité kroky, ktoré no, som absolvoval. Podľa mňa a... toto, je, toto je to najdôležitejšie tam spomenúť, ako si hovoril aj predtým, aj teraz si to spomenul, že si to vyladil, si to poskladal, že ty sám, hoci si to nikdy neštudoval, si spomínal, akože študoval si to mimo, že nie je to tvoj hlavný obor, vlastne tie, tie motorky, ale študoval si to kvôli tomu, že je to tvoje hobičko a že ťa to zaujímalo. A hlavne, že keby si to dával niekomu robiť, tak je to oveľa drahšie. No tak to, to, to celé. Že by to si, už by som asi nezaplatil no, Že človek by to už to asi už nezaplatil, keby toto. si to nerobil potom sám. A, a práve toto ma na tom fascinuje, ako si spomínal, že najprv si musíš hlavne naštudovať tú motorku do podrobna, aby si sa vôbec do toho mohol pustiť a potom skúšať. A ty, keď si mi začal rozprávať o tom, ako si testoval palivá rôzne a, a hadičky kontroloval, či, či má nejaký vplyv ten etanol... Áno, to na, bola éra, keď som jazdil etanol, áno, a etanol a E85. -ku. Takže si myslím, že ako fakt, ak sa chce človek dostať na takúto úroveň tvoju, tak. To je, tak bavíš sa aj s pretekármi, na preteku sa bavíte o, o rôznych veciach, o všeličom možnom a niekto ti povie jednu vec, druhý ti povie druhú vec a teraz si vyber, čo je správne, čo je nesprávne, čo funguje, čo nefunguje. Tak no najlepšie bolo si to vyskúšať sám na sebe a na svojej technike a na svojich možnostiach, teda čo je dobre, čo funguje, čo nefunguje. Je veľa vecí, čo nefunguje a je dosť veľa vecí potom zase, čo naozaj funguje. Takže jednoducho pokus Skúšaš, testuješ. Veľakrát bolo aj tak, že idem na brzdu, odbrzdím motorku a super výkon všetko, prídem tam a motorka sa nechce rozbiehať, neštartuje, že ešte na drahej zistíš veľa, veľa nedostatkov, ktoré ty musíš potom znova odstraňovať a doľaďovať. Mm -hmm. Potom príde k niečomu, niečo, niečo, niečo rúpne, čo niečo sa pokazí, tak potom zistiť, prečo sa to pokazilo a upraviť všetko tak, aby sa to už nezopakovalo, aby sa poruchy razumne. A keď sme pri tom, to že, že rúpne niečo sa pokazí a podobne a stalo sa ti počas závodov niekedy nejaký moment, kedy si sa vyslovene, že zlakol a si rozmýšľal, že by si s tým sekol úplne? tento moment nastal, nie že nastal úplne, tento moment nastal taký, ja by som to povedal, boli také momenty, že som s tým sa seknúť, keď sa rozbije motor, že všetko máš urobené, si myslíš najlepšie ako vieš, prídeš na preteky, urobíš jednu jazdu, druhú jazdu, tretiu jazdu, a zrazu niečo zaškripe, buchne, motorka zhasne a len dým, dým a smrada všade olej. A motor rozsekaný úplne na kúsky a týždeň predtým si ho akurát doskladal. Hmm. A to sú také momenty a vtedy hneď zbadá, že nový blok motora, nová kluka, ohnica, pies, hlava rozbita, všetko je rozsekané a zistí, že potrebuješ 5, 6, 7, možno 8 tisíc znova do toho nasypať a znova to celé skladať tak boli také momenty, že už keď sa rozbil takto tretí motor, že už tým seknem, že to už... Už to asi nedám. Ale potom mňa, sa z toho dvakrát vyspí a potom mňa si mňa povie, no he, ešte to nejako dáme. Fascinuje ma to, že aký silný musí byť ten adrenalinný kick z toho zrýchlenia, keď človek dokáže jednak, akože dobre, je to tvoje hobičko, baviť a to, to je jedna vec, hej. Ale ďalšia vec je, že, že je to vyslovenie, že trápenie miestami... Miestami to je to veľké trápenie. Ale... Miestami je to veľké trápenie to fakt vyladiť, keď sa to zosype, tak to začínať na novo. Nehovoriať o tých peniazoch, hej? lebo povedzme si úprimne, žijeme na Slovensku, ano. nikomu to nepadá len tak z neba. <súr> a, a ďalšia vec je, že na Slovensku, tak ako sme sa bavili aj s tebou o tom, aj s ďalšími v týchto podcastoch, že proste ten sponsoring na Slovensku v tom športe nefunguje nejak extra. Hej? Čiže všetky tie peniaze, ktoré do toho sypeš, tak idú vlastne z vlastného vrecka. Čiže to musí byť, kurva, jaká silná droga. <laughs> to zrýchlovanie. To, a, toto je presne a to, ako jak sa hovorí. Kto Samozrejme. nezažil, nepochopí. No? To je to, to, na toto to sedí absolútne dokonale. Kto nezažil, nepochopí. Prvýkrát, keď som sedel na túto turbovú motorku, vtedy mal len 300 koní, a išiel som prvé preteky, tak to každá jazda bol zážitok. A chcel som si to zopakovať a znova, a znova, a znova. Naozaj to, jak som ti už predtým hovoril, máš motorku, sadneš si na motorku a poťahneš plný plyn na jednotku a tá motorka šialene zrýchluje. Hej. To je jedno, aký máš obsah, či ka 400, 1000 je úplne najsuper na tomto, len tam si plynú opatrne, lebo to sa hneď stavia na zadné. A tak si predstav, že dvojku a ten ťah je rovnaký. Zaradíš trojku a ten je ťah je stále rovnaký. Až kým neprídeš na šesku a zistíš, že aj na tej šeskej ten ťah nepolavil. Jednoducho to stále zrýchluje rovnako. A ten záťah je stále úžasný. Takže potiahnieš jednotku, zaťahne turbo a poď, wow, zaťahnieš dvojka, wow. A pri to neskončilo. A to je to, že každá jazda je zážitok. Už som si na to zvykol, tak ako som hovoril, že človek si zvykne na všetko, tak zvykneš si aj na ten výkon. Takže 300 bolo málo, potom 350, 400. Zatiaľ sme skončili na 600 a to ešte som není na tej hranici možnosti tej motorky, že tam ešte potenciál aj toho výkonu v tej motorke ešte je. Jazdíš aj, aj na cestách? Veľmi, veľmi málo. Keď je, keď je čas, tak sa prevezem. Mám tom sériu motorku. No, preto sa pýtam, lebo sú tu tri motorky, tak no. ako sme to spomínali pred chvíľou, jedna je v rozobratom stave, jedna je poskladaná a potom tam vidím motorku, takisto Hayabusa mm. na značkách. je, je tu ešte jedna motorka, ktorú nie je vidieť. To keď sa pozrieš tu za tieto sedadlá, keby sa naklonil, tak je tam ešte jeden Hayabusový rám, okay. ktorá mala byť moja stába, že od základu si postavím motorku to bolo ešte pred, pred touto motorkou. Už som zbieral materiál nejaký, už som mal kúpené nejaké veci, už som mal kúpený druhý motor, kúpil som si k tomu rám a už som začal skladať, že si spravím, že od základu si spravím vlastnú stavbu. Že to bude vyslovene motorka od piky, ktorá bude len moja. Lebo toto je okay. motorka, ktorú som tiež kúpil už vlastne postavenú. Jasne. Len som si ju doupravoval. Táto bola v horšom stave. Jednak bola táto, tá bola absolútne nefunkčná prakticky, lebo tu cez kabeláž a, a tak ďalej, tá sa robila na novo. Ale podvozok a nejaké veci už na ne boli, ale ja som si sa postaviť motorku tak, že čo sa týka podvozku, rámu, úplne, úplne všetkého, že od základu si spravím motorku. Mm -hmm. Lenže sa ponúkla táto motorka a keď som si zrátal, že čo v tej motorke je, veci, ktoré aj tak musím nakúpiť, tak ten balíček bol ekonomicky priateľnejší, že som Bolo to, to som odložil tam za stenu, už to tam je roky a pokračoval som v tejto motorke, takže... Mm -hmm. A preto nastalo vlastne to, že mám dve motorky. Pôvodný zámer bol, že túto motorku predám a nechám si len tú silnejšiu. Mm -hmm. Len potom som zistil, že s touto silnejšou motorkou neviem jazdiť dráhy, ktoré nie sú penetrované. No, lebo, lebo tam tú motorku som postavil tak, aby bola naozaj prenesiteľný ten výkon. Musím jazdiť na penetrovanú dráhu. A aby sa to nezdyhlo na nazadné, tak všetka váha, všetko som sa snažil tlačiť na tej motorke dopredu. Akumulátor, nádrž, elektronika, všetko, všetko. Však si to potom môžeme aj pozrieť, dáme to odkapotovať. Všetko je v tej motorke namačkané dopredu. Takisto aj posed jazdca. Tuto sedím ešte na normálnom sériovom sedadle, takže aj ten posed mám vlastne na tej motorke, ako bol sériovostávaný. Mhm. Tam som už posunutý asi približne nejakých 15 cm dopredu. Čiže sedím viacej nad motorom. Čiže aj jazdec, čo je moja váha, je momentálne 94 kg. Takže som sa posunul viac k tomu prednému kolesu. Tým pádom som celú váhu z toho zadného kolesa odľahčil a preniesť potom ten výkon na to odľahčené koleso je potom na nepenetrovaných dráhach problém. Mm -hmm. Skúšal som to v trenčine, čo je na najlepšia dráha na Slovensku, kde sa jazdia tieto šplinty je trenčín. Tam je dobrá prirovnávosť toho suchého betónu, ale... Darmo mám 600 koní, keď ich neprenesiem. Jasne. Znižil som ten výkon na minimum nejakých 300-350 koní a aj tak som prehrabal som celú drahu od štartu až do cieľa. Takže, potom zase nastala tá situácia, že teraz čo? Ktorú si predať a ktorú, ktorú a ktorú si nechať. Okay. No a tak zostala tak, voľba zostala na tom, že nechám si obidve túto motorku si nechám na tie nepenetrované dráhy a tú silnejšiu bude mať na maďarské penetrované dráhy. Uh -huh. A teraz keď sa tak akože bavíme o tom, že na Slovensku, že na Trenčín, na Maďarsko sme spomínali a podobne, nikdy si nerozmýšľal nad tým, že by si chcel vyskúšať s tou tvojou motorkou v Amerike nejaký závod? Uh, to už by som neuplatil. A v Amerike, jak som ja hovoril pred, pred chvíľou, že Maďari sú 20 rokov pred nami, tak Amerika ešte pred nejakým časom, boli tak 10 rokov, pred Európou bola Amerika. Uh -huh. A väčšina komponentov, čo je na tejto motorke, na tej silnejšej, je z Ameriky. Uh -huh. navidla je z Ameriky, One sú z Ameriky, piesty sú z Ameriky, uh, regulácia tlaku turba je z Ameriky, takže tam veľa, veľa vecí je z Ameriky na tej motorke. Takže Američania sú v tomto športe, no tento šport pochádza z Ameriky. Takže oni sú v tomto mile, mile, mile pred nami. Uh -huh. Keď to poviem v ich meritku, u nás by to bolo kilometre ďaleko pred nami, ale u nich je to mílach. Preto Jasne. sa to jazdí aj štvrť míle, sa to volá oficiálne. Je to 402 metrov. A teda okrem toho, že máš ešte v pláne zvýšiť ten výkon, lebo je tam ten potenciál, je niečo, čo by si si prial dosiahnuť? Okrem toho, teda, toho výkonu. Ja neviem, buď nejaké víťazstvo, alebo niekoho poraziť, alebo... Pred nejakými rokmi, nejaký to je cieľ. tak 5-6 rokov dozadu, bol môj cieľ dostať sa pod 8 sekúnd. Už mám zjazdených 7,7 a viem, že ten čas, čo som absolvoval tých 7,7, nebol úplne, úplne 100% na tá jazda, že boli v nej chyby, boli v nej chyby techniky. Mhm. Sám, hlavne chyby techniky. Lebo už tá technika je tak spravená na tej motorke, že... Čo sa mi na jednej strane ani už moc nepáči, lebo tá motorka už je tak spravená technikou, že už stačí ti len vysvetliť veci, stačí ti 2 3 štarty a dokážeš odjaziť to isté. Okay. Že, lebo technika spraví všetko za teba. Ešte mm -hmm. tá. Keď som jazdil števlatky, tisícky, boli zabavnejšie v tom, že bolo to viacej o tom jazdcovi. Teraz je to už viacej o tom, že koľko si schopný do toho natlačiť peňazí. Mm -hmm. a... No keď máš veľmi, veľmi veľa peňazí, tak vycestuješ do Ameriky, navštíviš tam renomované firmy, ktoré vyrábajú tieto motorky a stavajú ich, Necháš si postaviť motorku a už sa len vozíš. OK. A budeš robiť európske rekordy, slovenské rekordy, ak len chceš. Ale to je veľký, veľký balík peňazí. Jasné. Čiže keď vyhrám loto alebo niečo ano, podobné... Tak si môžeš kúpiť môže takúto motorku, motorku a budem ale največi. neodporúčam to. neodporúčam z jedného dôvodu, že ten výkon v tej motorke už je tak obrovský, to už sa bavíme o nejakých 700 koní, 700 plus, to znamená že 700 plus, ja, si predpo, ja predpokladám, že oni ten výkon už nemerajú, oni ho len odhadujú. Ono už je to len o tom, že, že, postaviť tú techniku a nie je dôležité odmerať ten výkon, ale, ale odjazdiť ten výkon. Mm -hmm. A aby technika samozrejme vydržala. Že tá, dá sa postaviť aj 1000 motorka, ale to je... Výkon do tohto motora môžeš natlačiť 1000 koní. Ten motor to znese. Ale na akú dlhú dobu? To znamená, ja tých 600 koní mám odskúšaných, odmeraných, že odjazdí ten motor jednu sezónu bez toho, aby sa mu niečo stalo. Mm -hmm. A keď natlačíš tých 1000 koní, tak to už nie je na jednu sezónu, ale možno, že na, dve jazdy, možno, že na tri jazdy, možno, že na jeden víkend. OK. No jasno. Takže ja musím chodiť aj do práce, takže tento výkon je pre mňa už, to už je pre mňa nedosiahnutelné z toho dôvodu, že nemám čas, už ani finančné prostriedky na to, aby som ja teraz po jednom víkende došiel domov a, a rozobral ten motor hovor. a skontroloval a tak ďalej. Tam už je o tom, už aj tie top fuel dragstry, čo jazdia, tak tí nerobia kontrolu po jednom víkende, po každej jazde. Takže to... Tam musí byť všetko 100%. Tam zlyha nejaká súčiastka a, a to zničí všetko ostatné. Hmm. A napriek tomu sa to aj tak stane občas, takže, lebo nevieš zrengenovať tie súčiastky, že či má nejakú mikropraslinu, niekde nejaký pies piestny čap, ohnica. A keď si hovoril, že teda môže si ktokoľvek kúpiť dobrú motorku a môže odjazdiť dobre časy alebo lámať rekordy, je potrebné, aby sa ten jazdec nejakým spôsobom pripravoval na tie preteky? Robíš... Nie, nie. Nič špeciálne vôbec, absolútne. Prídeš, sadneš, vyspať sa, vystrelí ťa to. Vyspať sa trošku. OK. Niekedy sa nedá zaspať, že človek rozmýšľa, že je dlhá cesta a potom preteky, kvalifikácia, no, jak to bude prebiehať. No na tom, na tom štarte sa musíš, podľa mňa, sústrediť na to, aby si ten štart mal čo najlepší, tak ako si spomínal predtým, že vlastne ten reakčný čas tam musí byť dobrý na tú, na tú zelenú, rovnako ako tie prvé Pri samotnej kvalifikácii ten reakčný čas nie je dôležitý. Uh -huh. Ten reakčný čas je dôležitý, keď už idú vyraďovacie duely. Uh -huh. Lebo keď jazdiš kvalifikáciu, tam sa počíta čistý čas od jazdený, reakcie sa nebre do úvahy. Okay. Tam kľudne môžeš, keď sa sústredíš a kým dostaneš tú zelenú sedí si zelená, môžeš vyštartovať, tak tam môžeš kľudne postať dve sekundy. Uh -huh. To nehrá rolu, absolútne. Perá sa čistý odjazdený čas, to znamená od pohnutia po cieľ, aký spravíš čas. Okay. Ale už keď sa idú vyraďovacie preteky, tak je dôležitý aj ten reakčný čas. Že keď tam zaspíš pol sekundy, tak pol sekundy v tomto športe, pol sekundy, je, to, je, to je obrovské číslo. No to si mi predstavil, lebo keď sme sa bavili celý čas a, a si tu rozprával o, o strekoch a niečo v milisekundách a niečo tak, sa, tak, tak mi došlo, že tento šport je, áno, to je, st, je strašná veda. To je boj s časom, hej. A, a každá, už, každá stotinka sekundy sa už počíta. No teda tým, tým pádom na tom vyraďovacom musíš, musíš byť 100% sústrediť na to. Tam sa musí sústrediť na to, áno. Tam najmenšia chyba, si skončil. Asi prehral, áno. Dobre, ja už momentálne, tie preteky, už nejazdím pre tie víťazstvá, ale už jazdím pre, pre svoje časy. Uh -huh. Čiže ja stále len jazdím preto, že ešte stále potenciál tej motorke, ktorý som ešte nevyťažil na maximum a stále sa snažím, že tú motorku v týchto mojich podmienkach, čo som doskladal a doladil, doupravoval, že čo dokáže. Uh -huh. Aj ten vývoj v tomto športe ide stále dopredu a dopredu. V Amerike pred nejakým časom, to je 2-3 roky dozadu, sa jazdili časy už 6,3 sekundy, myslím, že je rekord. Neviem, či už 6,2, Musel by som pozrieť, to už neevidujem takto presne, nepamätám si tie čísla, ale viem, že sa na dostali už na také čísla, na také šialené rýchlosti, že už aj tam upravujú pravidlá, aby to trošku spomalili. Mm -hmm. Takže už aktuálne sa jazdí nejaké časy nejaké 6,6, 6,5, že 6,3 už tento rok ani minulý rok nikto nezajazdil. A v Európe ešte donedávna sa jazdili len sedmičkové časy. Takže šestkové časy, 6,9 sa prvýkrát, to by sme museli pozrieť v počítači, je tam, je taká, existuje taká tabulka, uh, Drag Racing databáza, mm -hmm. to je drdb.eu a tam sa dajú pozrieť všetky európske rekordy. Áno a, a tam je aj táto kategória Super Street, čo je jazdím. Jazdia sa 4 motorkové kategórie a auta až tak veľmi nesledujem, ale neviem, či tam len 4 alebo 5 kategórie pre auta, čo sa, jazd, čo sa týka majstrovstiev Európy. A tam sú všetky tieto časy od všetkých kategórií. Mm -hmm. No a tieto motorky, túto moju kategóriu, sledujem tak podrobnejšie. A ja som sa dostal časom na 7,7, ale potenciál tej motorky ja odhadujem na takých 7,372. A pred nejakým časom 7271, tak kľudne by som sa mohol zúčastňovať v majstrovstve Európy s tým, že by som si nespravil hambu. To znamená, že by som sa možno aj mohol umiestniť. Okay. Ale to ja zaostávam za nimi takých 5-7 rokov. Takže pred, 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 7 rokmi, keby som mal túto motorku takto, v takomto stave, je teraz, tak kľudne by som možno, že našetril Môžu na, to, na tie majstrovstvá Európy. Chcel som sa prihlásiť do jedného preteku v rámci majstrovstiev Európy, čo sa jazdil na jednej drahé v Maďarsku, na Kurmadaráši. Uh -huh. Tam najradšej jazdím, lebo tam je najlepšie pripravená vždy dráha. Tam to veľmi dobre funguje, tá dráha je penetrovaných celých 400 metrov. Takže tam viem plne využiť maximálny výkon toho motocykla. A jazdilo sa tam niekedy 3 preteky do roka, niekedy 4 a tento rok sa jazdí 6 ale ešte pred 3-4 rokmi jeden z týchto pretekov sa počítal do majstrovstiev Európy. Takže došli najlepšie európske motorky, na ten pretek som sa vždy tešil, lebo som videl vždy na živo tam tie stroje, čo jazdia majstrovstva Európy a tam som vždy pozeral, pozeral a porovnával, teda, že čo majú inak urobené ako ja, čo by som mohol vylepšiť. Takže vylepšujem si tú motorku aj podľa takýchto dá sa povedať, takýchto víkendových pretekov, že po no, mňa úplne dostalo, Mňa úplne dostala informácia, keď si povedal, že ešte aj podľa inzerátu dokážeš a sledovať to, že čo je iné. Alebo... Sledujem aj inzeráty, ako sa predávajú tieto motorky a, a, pozerám, že oni vypíšu do toho inzerátu, že aké majú turbo, aké majú strekovači, aké majú rodiacu jednotku. A to tak si už porovnávam a už teraz viem, že zhruba, že čo tá motorka by mohla dokázať a tak ďalej. A, po, a už si pozerám, že aké majú použité teda vačky. A už podľa toho, lebo napríklad vačky v, v tomto, motore sú tiež veľmi, veľmi dôležité. Mal som veľmi veľa vačiek a to... Vývoj vačiek som netrval asi tak rok a pol kým som sa dostal na tie váčky, ktoré tam mám použité teraz, ktoré naozaj veľmi dobre fungujú. Ten istý motor, len zmenené váčky a pri tom istom tlaku turba bol rozdiel 70 koní. Takže zober si tak, že máš jeden bar, fúkaš turbo a dáš zle postavené váčky a dobre postavené váčky je 70 koní. Takže a so všetkým takto to prakticky postupne pomaličky vyvíjam, že dostaneš sa niekde k niečomu. Okay. Takže vačky, vyvíjal som vačky, no, no, to nebol vývoj, ale pokus omyl, že ktoré vačky najlepšie fungujú a pri akom časovaní. Uh -huh. A to je nič iné, len namontuješ vačky, zhruba ja si to... že ty máš počítači veľa Excelových tabuliek. No nie. Nemáš? Nemám. Fakt? No, keď ti ukážem, kde mám popísané tieto veci, tak... <laughs> a ja by som povedal, mám, že ty mám na ke... máš počítači proste... <laughs> nie, vôbec. Tabulky a tomuto a sa chystám a... ja už veľmi, veľmi veľa, veľmi dlhé roky, že aj tie časy, tie timeslipy, že si ich pekne uh -huh. buď nafotím a podkladám a tak ďalej. A roky tam ležia, 10 rokov tam. Niektoré čísla možno už neudíš na tých timeslipoch, že čo už <laughs> vybrali za tie roky, že sa už k nim nedostaneš a jak prebieha aj ten vývoj, aj ten posun tých časov, aj rýchlosti. Jednoducho, nie na všetko čas. To je, že... A počítač, a ja sme lení veľkí kamaráti. Okay. Takže... Ja mám celý čas jednu otázku v hlave. Už predtým, keď sme sa rozprávali, než by sme si tu sadli. A normálne sa, sa te bojím opýtať, aký máš názor na taký nový trend elektro? No, nie som veľký fanúšik toho, ale má to veľký potenciál. OK. To ma preklopilo. Lebo... Ten zvuk motora je to na to, na to najkrajšie. Mm. Aj keď Formula 1 teraz jazdí Turbo Aéru, mne sa viacej páčili tie atmosféry a tie úžasné otáčky a rev toho motora. Mm. Aj veľa, napríklad táto motorka, pozri sa, aký má výfuk. To je 15 cm výfuk a každý z povinných musí mať hrozný, hr, akože, ohlušujúci, výkon, ale ohlušujúci zvuk musí mať ten motor. Mm -hmm. Hovorím, nie, nemá, lebo Turbo to pohltí. A to je presne tá turbo éra tej formuly, že ten zvuk sa ustratil. Mhm. Keď odrežeš takto výfuk na atmosférickej motorke, tak to reve, bolo neskutočne to, má, má, to rev obrovský. Ale tuto jednoducho, to turbo len to hučí to, má to nejaký zvuk, ale není to tá atmosféra. Jasne. Ale tak turbo je výkon. Ja len kvôli tej rýchlosti alebo tomu, kvôli, tomu, kvôli tomu zrychľovaniu mi to napadlo, vieš? lebo každý vraví, že to elektro, že má oveľa väčší potenciál a že oveľa rýchlejšie to zrychluje, Áno. lebo nie sú tam také veľké problémy. ty ten ako pri krúťací moment tam dosahneš okamžite. Áno. Tam máš nula a maximálne krútiaci moment máš hneď. Uh -huh. A pri spalovacom motore ten krútiaci moment musí nabehnúť s otáčkami. Takže on sa neskôr dostavuje. Krútiaci moment a výkon. Preto, preto ma zaujíma, že pri tomto športe či... Ty ako expert, či to vnímáš ako niečo pozitívne, že príde niečo nové a, a môžeme dosiahnuť nové časy a ešte väčšie zrýchlenie a ešte väčší energetický tík? No, Alebo tí, chyba z toho ten kunšt? Toho... No, už áno, ten, tam ti odpadá zase stále strašne veľa problémov. Mm -hmm. Mazanie toho motora, vačky a tieto veci sme zabavili pred chvíľou, to všetko ti odpadá. Tam pri tom elektromotore len postaviť prebodovku, silný elektromotor. A niečím ho nakrmiť. A to je celé. A potom, to, to už je to viacej o elektrike. Dobrá elektronika, ktorá ti vlastne ústráži ten krútiaci moment. Uh -huh. Jednoducho, keď máš... Tento šport, bohužiaľ, už sa dostal do, takeho, do takej sféry, že je to o tej technike. Ako uh -huh. dokážeš mať techniku, jak Formula 1. Keď máš dobrú techniku, dobre nadstavenú, dobre naladenú, už koho prakticky do toho posadíš a, a vyhráva. Okay. Takže. To je, ako sa baví predtým, že keď máš dostatok peňazí a si dokážeš kúpiť tú motorku, tak vlastne môžeš plámať rekordy v Európe. Ale ten ide. elektromotor už je len o tom jednoducho dobre to poskladať, dobre to nastaviť a už si len sadneš, slačíš gombík a už všetko to spraví za teba. Jasne. No a teda, ak by niekto uvažoval nad tým, že chce sa pustiť na túto cestu drag racingu, čo by si mu odporúčal? Ja viem, lebo už som to no. hovoril tým, <laughs> aby, ale... sa, aby, sa, toto nepúšťalo. Mám jedného kamaráta, veľkého rivala, Peťa Herca. Možno, že si ho stretol v Trenčine, keď si bol na týchto pretekoch mm -hmm. pred dvomi alebo tromi týždňami, alebo kedy to bolo. Tak na jedno vyhodnotenie. On má litrovú motorku, veľmi dobre sa mu podarilo postaviť. Je to super motorka. Tá je len tisícka. Ale potom na jednoho ti hovoril, že postavíš turbovú motorku. Túto gejzeru tisícku s turbom. A vtedy som hovoril, nerob to, lebo nevieš, do čo sa púšťaš. Každý si povie, že jednoducho dám tomu turbo, nejakú reguláciu, nejakú elektroniku a to fungovať. Ani ja sám som netušil, do akých problémov sa dostane. Má veľké problémy teraz s tým s technikou, hlavne v strekovače. Ložiská, neuveriteľné veci. Ja mu snažím sa mu posúvať moje skúsenosti, moje rady, čo ja som si prešiel vecami. Ale stále to nedokázal doľadiť ten mazací systém, stále má problém s ložiskami. Nedostal sa, nedostal sa až na taký vysoký výkon, ako ja, ale už pri tom nižšom výkone má také nepredstaviteľné problémy, že Neviem, ako to dorieši. Jednoducho skúša oleje, skúša vôle, skúša všetko možné, ale... No a keď sme pri tom, že, že snažíš sa mu posunúť nejaké informácie, je v tomto športe ťažké zohnať informácie, podľa ktorých by si sa mohol posúvať ďalej? Áno, je, sú. Tieto informácie, k veľa informáciám som sa chcel dostať, napríklad, keď som sa pýtal, skúšal sa informovať, nepovedia. Nepovedia ti tie, tie základné, kľúčové informácie, k ním sa nedostaneš. Mm. To isté je s tými vačkami. Čiže každý si stráži to svoje know-how? Áno. Je to jak No ja som... Grand. Prakticky áno. Ja som, ja som napríklad tomu Peťovi, to, už sme dobrí kamaráti, dá sa povedať, že v začiatku sme boli len rivali, uh -huh. my sa stretli na pretekoch, tam sme sa spoznali, začali sme si telefonovať, baviť sa o týchto veciach a tak ďalej. A to, u napríklad už nemám problém, posúval som prakticky všetko. Všetko, čo som sa ja dozvedel, čo som zistil, najnovšie poznatky a tak ďalej. Všetko som tie takisto poposúval, takže... A nemáš v pláne v budúcnosti toto všetko, čo ty si za tých 20 rokov získal, tie vedomosti a tak, nejakým spôsobom to zúžitkovať, nemyslím to teraz len na dráhe, ale že by si to podal ďalej ďalším generáciám, aby sa to a keď, keď, bude komu, tak s týmto nemám najmenší problém, kľudne. Myslím, že akože robiť buď sériu videí napríklad, kde by si mohol uh, nejaké základné, nemusíš akože úplne dopodrobné zase uh, predať všetko, to je, každý si stráži to, to svoje, ale, ale, či už nejaké základné informácie, alebo napísať knihu o tomto športe <laughs> a o, tom, o tej no. ceste, že 20 rokov… Uh, počkaj, jak som to chcel? 20 rokov skúseností. Nie, nie, že 20 Aha. rokov skúseností, ja som to chcel tak sofistikovane, <laughs> vie, že, uh, že mojich 20 rokov už míle. Veľa ľudí sa ma pýtalo, že prečo to robím, však ideš iba rovno a iba 400 metrov na takú krátku dobu. Ale ak si spomínal aj ten film ten Fast Furious, ešte v prvom dieli hovoril, že jeho život trvá iba 9 sekúnd. Uh -huh. Ja som spomínal aj druhý film, keď sme sa rozprávali, a no. to je ten najrychlejší Indian. Hej. Lebo ten mi ešte viac pripomína teba, že proste ten, ten rekord, proste hej, tam, hej, je a ten potenciál a všetko to šrubovanie a sústručný... Ono je to o tom, že ty si niečo spravíš a čo to dokáže, no to je celé. Takže preto ja tú motorku stále, že viem, že ešte nie potenciál je, ešte aj s tlakom turbovej mi zvýšie, to znamená, že nejaký výkon tam ešte môže nastúpať a stále je, že tá, čo z toho dokážem vymačkať. To, to je, moje teraz, ten môj, ten môj motor, ktorý ma stále poháňa dopredu, dopredu a stále pokračovať ďalej v tom. Už som povyhrával všetko možné, takže Kumodara som vyhral, maďarský šampionát som vyhral, maďarský národný šampionát som vyhral, slovenský som povyhrával, takže tam už je vyhraté všetko, čo sa dalo. A Čiže už, už je to momentálne už, je momentálne, motor, už len taká hovoril, že posúvať sám seba áno, už je to len taká zábava momentálne len zábava zabaviť sa trošku relax už je to už trošku aj o tom relaxe, že teraz som absolvoval preteky keď mi prestala fungovať prevodovka momentálne nefunguje prevodovka v tej motorke po troch rokoch sa už vypítala svoje takže hovorím že super že toľko vydržala takže vôbec jej to nezazlievam to je, jednoducho to príde tá technika dojde jej životnosť a už ja momentálne tiež sa snažím aj tú techniku predlžovať tú životnosť, že robiť aj také veci a také úpravy, aby to vydržalo čo najdlhšie. Niekedy som olej menil, každý, každý, závodný víkend som vymenil olej. Teraz už to snažím sa predlžovať, že to potiahnem na 2-3 víkendy, na 4, niekedy dvakrát do sezóny, podľa toho, koľko sa odjezdí pretekov. Lebo aj to sú peniaze, všetko, takže aj po tejto stránke treba pošetriť. Keby to bolo o tom, že mám neobmedzený rozpočet, tak olej mením každý víkend, Hmm. A každý víkend rozoberiem motor. Teda, alebo každý závodný víkend. A dám nové ložiska. A viem, že to vydrží. Tak to... Minulú sezónu som tak trpel tie posledné závody, že ešte vydrží ten závod, ten motor. A potom sa to dozviem až keď odjazdím ten závod, motor vydržal. A potom posledne ten motor rozoberiem a zistujem opotrebenia, Hlavne hmm. na tých ložiskách. Tie klzné ložiska, to je, to je taký základ na tom motore, aby ten vydržal. A keď si spomínal predtým, že vlastne a ten motor má 15 rokov. Tu už tá ako, čo, sa, čo sa týka čo sa týka no. tej komerčnej stránky, Aha, no. že vývoj alebo predaj tohto motora sa ukončil pred 15 rokmi. A ako to je vlastne s náhradnými dielami alebo so súčiastkami? No, čo sa týka základ motora ako klukový hriadiel, válec, hlava a blok motora, prevodovka, to kupujem jazdené použité. To znamená, že keď na ideálne je, keď sa ti podarí z nejakej búranej motorky, niekto predáva samostatný motor, tak kúpiť takýto motor. Ten si rozobereš, popozeraš, ako mi je stave. Ideálne, keby bolo v dobrom stave a všetko by bolo v dobrom stave. Veľakrát to tak nie je, ale väčšinou áno. Lebo väčšinou, keď motorka havaruje, tak havaruje samozrejme, že bola v dobrom stave. Hm. Tak opotrebuje nejaké nápravodov, keď tam už vidíš. Ale keď je dobrá kľuková skriňa, keď je dobrý klukový hriadel, hlava a válec, to je základ. No a potom na tomto si postavíš ten závodný motor. Že dáš si tam tú klukovku, môžeš nechať pôvodnú, dáš si nové ložiska, ale musíš dať kované zasilené ónice, kované piesty, plus tie štifty, upraviť mazací, mazaciu sústavu, to znamená, že dáš čerpadlo olejové, pôvodné, sériové, ale len dáš kolečko s iným zubovaním, aby sa rýchlejšie točilo, aby mal bol väčší objem oleja. A prepustný ventil na tlak oleja si dáš na silnejší tlak oleja, aby si mal pod vyšším tlakom ten olej. Mm. A nové, keby som to mal kúpať, by to bolo ideálne, kúpovať to nové, ale to sa nedá zaplatiť. V mojich, okay, čiže existujú v mojich, Áno, určite, okay. určite, ale v mojich finančných možnostiach je toto nemožné. Mm. Ja Tera, som... Teraz naposledy som sa rozprával na iných pretekoch s jedným Rakušanom, je to starý pán, ten neviem, či už nebude mať 70. -ku. Jazdí motocykl Kawasaki ZX-12, má to tiež, turbovú tú motorku. A tiež som ma pýtal, že, že či mám postavený druhý motor. Mohol že postavený druhý motor nemám, ale mám diely, z ktorých si viem vyskladať ten motor ďalší. Že mám dve sady odnic, mám tri sady piestov, mám ďalšie hlavy, válce, mám kľukovky. Čiže všetko mám, keby sa mi rozsekal tento motor, tak všetko mám doma, že viem to poskladať ďalší. A som, jeho som sa bavil, že či on má motor. hovorí, že áno, jeden má, a má 13 ďalších sériových náhradných. Takže on tiež stále, že keď vidí nejaký inzerát, že niekto predáva motor na Kawasaki Z12, tak ho kúpi. 13 motorov. Lebo tieto motory už aj stúpajú na cene. Bola kedy takýto motor sa dal kúpiť za 1000-1200 eur a teraz už je to 3 až 4 tisíc eur za takýto motor. Lebo tie motory už prakticky miznú z trhu. Že tie motory sa už dopredávajú, ak, jak sa hovorí. To je rad. Už aj tieto staré, staré hajabusy už je čím ďalej tým menej vydať. Takže lebo už to staré motorky z že posledná Hayabusa sa vyrobila táto v 2007. To je tých 15 rokov. Hmm. Takže už 15 rokov, čo z výrodného pásu zišla posledná motorka. A pre ďalších 5 rokov, to už bude 20 rokov, tak už bude problém to nájsť. Ešte pred 7 rokmi, keď som si otvoril inzeráty, hlavne v Čechách som pozeral tieto motorky a tieto motory a súčiastky, tak tam bolo veľa toho. Teraz si otvoríš inzertný portál, český a nenájdeš tam dokopy nič, sú tam nejaké plastika, kapoty, rámy, kolesa, hmm. ale čo sa týka motora, motor sa predá ako prvý. Lebo okrem tohto športu, drag racingu, tak sa tieto motory sú veľmi obľúbené aj v autokrose. Buď atmosférické, alebo turbové, tak sa používajú aj, aj v ďalších týchto motoristických odvetviach, Lebo toto je veľmi obľúbený motor, tým, že je už v základe tak dobre postavený, a veľmi, veľmi veľa firiem vyrába tuningové a upravené diely pre tento motor. Mm Hlavne -hmm. Amerika. V Amerike nádeš na tento motor čokoľvek. Čo si vymyslíš, tak na to v Amerike je. Ja som pozeral minulé inzeráty, lebo to bola len taká, že pochabosť. <laughs> lebo som chcel, že vymením túto motorku za niečo väčšie. Nemusí to byť konkrétne silnejšie, len väčšie. Aby som na ňom nevyzeral aj na bicykli. A Sabi keďže tak strašne vychvaloval tú Hayabusu, že on v živote už bydnú motorku nechcel a tak, že najlepšia motorka, tak som si tak pozeral, že po čom vlastne idú tie motorky. A potom som sa ho pýtal, že počúvať, tá motorka je u teba ktorá v poradí? A on, že 26. Hm, mm, to je veľa motorek. Ani neviem, že Sabi toľko motorek vystriedal. A hovorím, že čo? Počkaj, daj mi pár minút, že to spočítam. A potom mi písal, že 15 ich bolo určite. Aha, ale že, keď chcem, že by to spočítalo ne, nehovorím, už viem všetko, čo som chcel vedieť. Ja som není určený na polovičke. Keď, keď rátam, aj tú babetu. OK. Takže to... Od mňa Lebo to až ja, keď také. som, ja keď som pozrel, že aké to má výkony a tak... Neviem. A až tak hore nechcem ísť. Ja mám všetko na dlho, dá sa povedať. Mal som auto, som mal Hondu, som mal 16 rokov. Teraz mám tohto modrého kombíka, Mám, už máme, tak už sme rodina, takže máme ho. To už som ho ako rodinné auto a už, a kúpoval som ho v 2006, no, už tiež 16 rokov. OK. No a ty keď vlastne máš aj tú, aj tú cestu, Hayabusu a, a si povedal, že jazdíš málo. Ak jazdíš, tak je to taká motorka, že ideš s ňou do mesta, radšej, než autom, aby si nestal v zápche. Alebo, alebo, radšej ideš tak, že krížom cez Európu tam a naspäť. Jazdil som aj tieto trasy bola kedy. Nie až tak veľmi, že krížom cez Európu. Ale napríklad s manželkou, kým sme nemali deti, tak všetky letné dovolenky boli len na motorke. To sme okay. Italiansko, Taliansko, Chorvátsko, Alpy, hoci kam sa povoziť. A manželka s tým súhlasila alebo musela? Mm, bola hodila do vody, že buď okay. na vodovrnku, alebo ostaneš doma, takže... Jasné, OK. No ale bola úžasná v tom, že naozaj sa adaptovala, prispôsobila sa hneď okamžite. Tak ona si prestala dovolenku tam, že napobalíme sa, nabalíme sa. Ja som doniesol z garáže jeden motocyklový kufrík, ten zadný veľký. Mal som, mali sme, ja som mal predtým Hondu 1100 xx Veľmi obľúbená motorka, ako to je, veľmi bola dobrá. To... Ale Hayabusa je o kúsok ďalej. Okay. Tase. Tak lebo už je aj z tej, staršej koncepcie táto, táto Honda. Už je novšia, táto Hayabusa, ako, čo sa týka vývoja. Mm -hmm vo svete. Takže podvozková je lepšia, výkonnostne je tiež lepšia na tom, takže a ja predpokladám a dúfam, že táto Hayabusa, táto civilná, že je moja posledná civilná. Aj tieto závodné, to už si neviem predstaviť, že by som už išiel do niečoho ďalšieho. Uh -huh. Už aj vzhľadom na vek, aj ekonomické možnosti a tak ďalej, že to už asi, asi ostanem pri tomto, ako som teraz, s najväčšou pravdepodobnosťou. No bola ona, do, keď sa vrátim k tomu, že zbaliť sa na dovolenku. Dostal jeden kufrík a hovorím, toto je tvoj priestor, toto sa musíš zbaliť a ideme k moru. Takže, ale bola úžasná v tom, že keď sme išli teda partia, sme išli asi 3 alebo 4 motorky a sme išli večer von do mesta, tak ona vyťahla večerné šaty, vyťahla štekle a obliekla sa a všetci pozerali na všetky rifle, tenisky, lebo v tom, čo prakticky došli, tak v tom sa aj pohybovali, ale ona zbalila si všetko. Dokázala to tam narodiť do toho kufríka, tak... To má môj obľa. Aj môj, ktorý ja som tiež pozrel, že ani ja som sa nevedel, čo si zbali, to je tvoj kufrík, to je, ja sa do tvojho priestoru nestanám, zbal si čo chceš, čo budeš potrebovať, čo uznáš za hodné a ja som je to iba zacvakol na motorku a ráno mm. sme sadli a išli sme. A ten veľký kufrík bol taký spoločný, že kde bolo nejaké občerstvenie, kde boli nejaké nepremoky a takéto veci. A prípadne, keď ideme niekde v rámci tej dovolenky, niekam sa odvezeme na motorke, niekam na výlet, tak do toho kufrika som mal tak veľký, že obdobie príľby som zavrel a že uh -huh. sme ako normálni civilisti bez toho, že príľba niekde v ruke alebo zamknutá len tak vonku na motorke. Uh -huh. Takže sme takto absolvovali všetky letné dovolenky z Mážikov bola kedy. Potom prišli deti a motorka išla úplne bokom. Hlavne čo sa týka tej, tej civilnej. Uh -huh. Ja som veľmi veľa chodil na výlety a na takéto a názrazy a na babu a tak ďalej. A po Slovensku sme chodevali, po Čechách sme chodevali, že veľa som absolvoval týchto výletov. Takže aj toto už som si absolvoval, dá sa povedať, že tiež to bolo pekné obdobie a veľa zážitkov. Len ja som mal ešte tú výhodu, že toto som absolvoval pred desiatimi rokmi a viac. Hej, hm. že tej prvé motorke výlety ešte to bolo pred to ešte som mal tu 900 v ERU. To znamená, že to bolo ešte pred rokom 2000, dá sa povedať, že to je 20 rokov. A bola úplne iná premávka. Aj policajti nás, keď sme niekedy zastavili policajti, teraz ste zastavia preto, aby ťa skontrolovali, aby ťa dali pokutu, aby ťa namerali. Vtedy ma zastavil policajt len preto, že bol zvedavý na motorku, koľko ide, ako je to motorka. OK. Policajt ma vtedy zastavil, bol zvedavý na motorku. Neho nezaujímalo to, že jak som išiel rýchlo a tak ďalej. Veľakrát ma zastavil policajt tým, že tá rýchlosť ma až tak nezaujíma, ale som bol zvedavý, že čo tak môže ísť tak rýchlo a tak ďalej, že tak sme sa pobavili ako kamarátsky s policajtmi. To bola úplne iná doba a to prešlo 20 rokov. Fakt, že to bolo... To mi je ľúto aj na druhej strane, že dneska, keď ide s motorkou a tie rýchlosti naozaj sa tak vtedy nebrali, nebolo toľko tých meraných úsekov, jak je dneska. Máš už na každom hru malý radar tak to ani neviem, či môžem povedať, že ako rýchlo som absolvoval Piešťany s tou 900 -kou. Ale dobre, ja som stretol 4 auta na diálnici, hej, to znamená, teraz keď ideš, tak už dneska na diálnici sú kolóny jak v meste pomaly, takže mm. tá, ten výkon a tá rýchlosť tej motorky sa nedá ani využiť. Tak preto tú motorku mám teraz takú, že dá sa na nej aj odviesť aj celkom pohodlne, ale viem sa na nej povozieť na okruhu. Takže ja radšej okay. uprednostním to, že túto motorku zoberiem na okruh, tam sa s ňou povozím, potiahnem mm. za plyn, dám z niečo, čo dokáže tá motorka, nemusím brať ohľad na to, že ma niekto niekde namerá dá mi pokutu a, a bezpečne sa povozí ma rýchlo. Vohľad, kedy sa dalo, nedá sa povedať, že bezpečne sa povoziť rýchlo, ale predsa len tých aut bolo o mnoho, o mnoho menej mm. pred 20 rokmi. Takže tam, keď som potiahol za plyn, aj niekedy aj cez rýchlo, ale hlavne mimo, mimo cesty a mimo, ne mimo cesty, mimo, mimo obytnej zóny a mimo diálny sa dalo schodiť dosť rýchlo. Jasne. Tam už bolo no, o tom, ja si že... pamätám, že v detstve, keď sme chodili s dedom na bicykli, dajme uh -huh. tomu, sa bicyklovať, tak sme stretli po ceste pár aut. V dnešnej dobe ja s mojimi deckami by som na bicykli nešiel. Uh -huh. Ja to stále hovorím manželke, že ja sa cítim bezpečnejšie, keď idem na, na motorke. Ako by som sa cítil uh, na bicykli v tej premávke, lebo niektorí vodiči sú, akí sú, bezohľadní, hej? A na tom bicykli predsa len si taká malá súčasť tej cestnej premávky no. na kraji, vyhostený na, na tej krajnici, to na motorke si plnohodnotný člen. Áno, a ďalšia a. vec je aj tá doba, aká je, že každý, kto sedí v tom aute, sa ponáhla. Mm. Takže a pri tom ponáhlaní a pri tých stresoch sa robia najviac chyby. Mm. Takže, keď a telefón v ruke. Áno, keď si telefón v ruke ponáhla sa a veľa musí sledovať okolo seba aut a tak ďalej a tí cyklisti sú už veľakrát neviditeľní. Mm. Takisto motorkári. Áno. Videl som jedno veľmi pekné video, to bol americký policajt, držal takto pero a rozprával do kamery. A držal pero. držal pero a dlho rozprával, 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 rozprával a zrazu z toho pera z diálky sa približovala motorka. A on držal to pero a cez tú to hrúbku toho pera na, tú, na túto tvoju vzdialenosť si nevidel tú motorku až tá motorka naozaj bola blízko a začala sa rozširovať, ak bola bližšie, bližšie a vtedy sme zbadali, že spoza pera sa objavila motorka. To bolo mm. úžasné video, takže ako ty pre nejaký malý detail ti možno, že nejaký vysí stromček na aute a ty v ďalkej tú motorku nevidíš. to bolo naozaj krásny detail toho, že, že, ako treba dávať pozor, že aká je tá motorka na ceste v niektorých prípadoch strašne maličká. Mm. Preto aj tá elektrodoba je taká, nebezpečná v tom, že ten zvuk toho motora nie počuť. Motorku, keď nevidíš, je dobré ju počuť, napríklad. Preto som, ja som dá zastanca otvorený výfukov, že aj keď to húči, niekomu to vadí, ale už ten zvuk motorky, že aha, niečo niekde ide, niečo sa blíži okay. a už z tej bezpečnosti je ten výfuk, z, môj, z, môjho pohľadu ten výfuk je bezpečnejší, keď je hlučný, ako keď je tichý. Mm -hmm. Lebo ty ideš v aute a ani niekto ideš v aute, neviem, 70 a niekto ide 130. A ja niečo pre mm. Ale ty už počul, ú, než sa blíži, tak už podržíš. A niečo pôjde. Áno, už na seba upozorníš. Áno. No dobre, že by sme to nejako ukončili, teda aby sme to nenatiahli do nekonečna. <laughs> Lebo mám pocit... Tu to je, že toto môžeme tu byť by týždeň. Tu môžeme byť týždeň a... Že mohli by máme sme to, sa stále o čom baviť. Mohli áno. by sme to ťahať a ťahať. Ale <laughs> skús dať na záver nejakú radu alebo nejaký odkaz pre tých, ktorí toto video dopozerali do konca. No by som to zhrnul. Keď má niekto motorku, je fanúšik motorky, tak nech ho používa akýmkoľvek spôsobom, ktorý mu sa páči. Niekto chodí na výlety, niekto chodí na okruhy, niekto chodí na šprinty, takže akýmkoľvek spôsobom. Niekto chodí do prírody, ako sú tie krosky, endura. Každý má svoje čaro a každý nech si nájde v tomto svoje. A odporúčam vyskúšať všetko. A každý potom nech si nájde to svoje, čo sa mu najviac vyhovuje a čo sa mu najviac zapáči. Mne sa nám zapáčilo najviac toto zrýchlenie a tá rýchlosť. A zostal som pri tom. Alebo vyskúšal som si naozaj aj výlety, dovolenky, názrazy, okruhy. Amatérsky som aj občas do nejakého preteku som sa prihlásil, že aj to bola veľká zábava a adrenalín takisto. Takže zostal som len pri týchto šprintoch. Ďakujem ti krásne. Aj na budúce.